Ahojte priatelia, milovníci čísel. Ako som vám minule spomínala, budeme si vysvetľovať jednotlivé čísla, aby sme pochopili, aký majú zmysel v našom živote. Dnes si povieme niečo o čísle 3. Číslo 3 je symbolom kreativity, komunikácie a radosti zo života. Či ste už narodení 3., 30., 21. alebo 12. Určite ste postrehli, že máte radosť zo života, že to viete vyjadriť. Trojka nám predstavuje energiu tvorivosti, optimizmu, schopnosti vyjadrovať sa jedinečným spôsobom. Je to číslo spojené so spontánnosťou a inšpiráciou, ktorá priťahuje šťastie a pozitívnu energiu. Čo sú kľúčové vlastnosti vás trojkárov? Ako som už spomínala, je to kreativita. Ľudia ovplyvnení trojkou majú talent na umenie, písanie, hudbu alebo iné formy seba vyjadrenia. Potom je to komunikácia. Trojka je číslom komunikátorov. Máte často dar reči, dokážete inšpirovať a motivovať iných, ale hlavne zabávať. Ste optimisti, prinášate do života radosť a schopnosť vidieť pozitívne stránky aj v ťažkých situáciách. Je tam istá prirodzená príťažlivosť, máte schopnosť zaujať, rozžiariť svoje okolie. Reprezentujete otvorenosť a túžbu po spojení s ľuďmi. Ste takí rozptýlení. Môžete mať problémy s disciplínou alebo aj dokončovaním projektov. Častokrát sa medzi vami nájdú aj prehnaní idealisti. Niekedy môžete byť až príliš idealistickí, optimistickí a ignorovať realitu. Čo je vašim strachom? Bojíte sa odmietnutia. Pôsobíte síce sebavedomo, môžete sa však obávať kritiky a nedostatočného uznania. Číslo 3 je selský sedliacky rozum. Je to logika. Je to používanie hlavy. Pokiaľ máte 2 trojky v dátume narodenia, vytvárate často originálne partnerské vzťahy. Pokiaľ sú tam 3 alebo viaceré trojky, môžu to byť dokonca zvláštne sexuálne praktiky, dokonca citové problémy. Veľmi často pri izolovaných trojkách sa v detstve vyskytujú problémy s hovorením. Súvisí to aj s duševným zdravím. Veľmi často môže byť v rodine maniodepresia, nejaká duševná nevyrovnanosť. Častokrát izolované trojky hovoria o zvláštnom človeku. V minulom živote ste mohli byť otrávení, šialenci, udusení. Je to tá horšia stránka. Jednoducho, izolovaná trojka hovorí o komplikovanom duševnom zdraví, o ťažšej psychike. Keď je tých trojok veľa, je tam veľmi veľa, je tam vysoká hladina mentálnej energie, ktorá sa veľmi ľahko môže zmeniť na nervozitu, hádavosť. Ste tam mnohostranne nadaní, je tam vysoká potreba rozmanitosti a častokrát nenaplnenie vedie aj k striedaniu partnerov. Pozor na kritiku, porušovanie predpisov a hlavne tú hádavosť. Trojka môže byť to vaše osudové číslo alebo deň narodenia buď 3, samotná trojka, je to ten sedliacky rozum, potreba byť niekedy aj sám, častokrát imitujete iných, čiže zabávači. Pokiaľ ste trojka z 12, ste obeťou rodičov, vlastných rodičov, skúste sa nad tým zamyslieť. Pokiaľ ste trojka z 21, ste mimoriadne šikovní. A pokiaľ ste
Trojka z 30-ky. Môžete mať aj viac partnerov. Ale ženy sa často rozhodnú pre samotu. Čo je karmickým posolstvom trojky? Trojka vás učí, ako rozvíjať svoj talent a podeliť sa o svoju kreativitu s ostatnými. Pomáha vám nájsť rovnováhu medzi radosťou zo života a zodpovednosťou. Ukazuje, že komunikácia a otvorenosť môžu viesť k lepšiemu porozumeniu sveta. Trojka vás vedie k tomu, aby ste žili naplno, oslavovali svoje talenty a inšpirovali ostatných svojou energiou a optimizmom. Trojka v karmickej numerológii predstavuje aj neprebranú najťažšiu karmu. A keď si to máme odžiť, tak niekedy nás to v živote zabolí. Dúfam, že som vás nevystrašila. Skúste ma odoberať a na budúce sa dozviete niečo o čísle 4. Teším sa na vás. Ahojte.